Marko si mi hovoril, že cestovanie rozširuje obzory. No, tak ja mám super nápad. Tak poprvé, vy dvaja sa máte držať od seba na vzdialenosť vášho telefónneho čísla. A po druhé, Niolang tu nie je zamestnaný na to, aby ti celý deň vyznával lásku, ale na to, aby tu umýval hrnce. Bože, ty si hrozný, ty ma vôbec nepočúvaš. No, Kikuška, lebo tie tvoje nápady veľmi dobre poznám. Ale tento je geniálny. Toho som sa obával najviac. O čo ide tento raz? Pôjdem s Niolangom do Vietnamu. Výborne! Po ničom inom netúžim viac ako potom, aby sa Niolang vrátil domov do Ázie, ale bez teba. Takže nesúhlasíš? No samozrejme, že nie, Kikuška. Máš 17 a ty chceš ísť na druhý koniec sveta. A teraz týmto záškodníckým parazitom, ktorý sa ti celý čas snaží dostať do nohavičiek. Len cez moju mŕtvolu. Ty mi nikdy nič nedovolíš. Si úplne najhorší človek na svete. Ja ťa nenávidím. Kikuška. Tak sa ti to podarilo. Vraziť klin do nášho krásneho vzťahu otca a céry. Už si spokojný? Ja ľutujem deň, kedy som ťa zamestnal. Tak, nech sa páči. Páni to tu prehľadajú kvôli tej návšteve kráľa. Tento imigrant je tu ilegálne. Práve sa sem kradol cez kanál v záchode. Počkajte, to je náš zamestnanec, šéf kuchár iba žartuje. Poďte, ukážem vám ďalšie priestory. Nech sa páči. Ty si zapamätaj. Keby ťa moja dcéra nemala tak rada, tak už ťa dávno vyrazím. Nepustím ťa s ňou na výlet do Dúbravky. Nie do Ázie,